Blížime sa k politickému rozhodnutiu. Ak všetko pôjde podľa našich predstav, tak vláda Slovenskej republiky v stredu v Handlovej na výjazdovom rokovaní, myslím si, na mieste, ktoré na takéto rozhodnutie je dobré, pretože riešime problém odstavenia ťažby hnedého uhlia a musíme hľadať nové energetické zdroje. Preto rozhodnutie oznámiť, že vláda Slovenskej republiky je pripravená vytvoriť všetky podmienky na výstavbu nového jadrového bloku, patrí mimo Bratislavu do lokality, ktorá je s energetikou spojená. Nebudem teraz predbiehať veci, ale máme zhodu v tom, že Slovenská republika, opakujem ešte raz, štát Slovenská republika má záujem postaviť do štátneho vlastníctva jeden obrovský jadrový blok vo výkone do 1200 MW s tým, že chceme využiť existujúcu infraštruktúru atomovej elektrárne v Jasovských Bohuniciach, pretože to výrazne, opakujem výrazne, skracuje všetky povoľovacie konania a výrazne to umožňuje pristúpiť k rozhodnutiam, ktoré možno trvali dlhé roky. Preto máme ambíciu s pani podpredsedničkou vlády predložiť na rokovanie vlády v stredu odvážne rozhodnutie, a to je rozhodnutie podobné, aké sme prijali v roku 2008, keď sme povedali, že chceme dostavať tretí a štvrtý blok v Mochovciach, tak je tu odvaha tejto vlády povedať, áno, chceme postaviť do vlastníctva štátu úplne nový jadrový blok o výkone do 1200 MW. Dámy a páni, samozrejme tým, že strany, ktoré dnes tvoria vládnu koalíciu, sa opakovane objavovali vo vládach a vo vládnych koalíciách, tak sa niekedy stráca prehľad o tom, čo sa všetko udialo. Ale prosím, pozrite sa, pokiaľ ide o dostavbu atomovej elektrárne v Mochovciach, pokiaľ ide o významné a úspešné projekty PPP, či to je Bratislava, Banská Bystrica, alebo je to obchvat Bratislavy, či je to obnova Bratislavského hradu, výstavba významnej infraštruktúry športovej. To je všetko spojené s vládami, v ktorých bola sociálna demokracia. My si myslíme, že je obdobie, kedy musíme reagovať na energetické potreby. Ak sa pamätáte, bolo rokovanie vlády v Košiciach ohľadne prechodu slovenských automobiliek na elektromobilitu a sú tu odhady, ktoré hovoria, že v nasledujúcich možno 20 rokoch môže stúpnuť spotreba elektrické energie na Slovensku až o 80%. Musíme rátať s tým, že nejaké bloky budú postupne dochádzať a my musíme mať zdroj, ktorý bude nielen výkonný, ale bude to súčasne zdroj, ktorý bude pod kontrolou štátu, čo nám bude umožňovať zvládať aj krízové situácie. Toto je taká najväčšia vec, o ktorej sme dnes s pani podpredsedničkou hovorili. Naše rozhodnutia nevznikli len tak dnes za stolom. Tomuto rozhodnutiu predchádzali desiatky stretnutí, kde sme si veci vykonzultovali a preto budeme môcť prijímať od tohto politického rozhodnutia, ktoré by som rád prijal v stredu v Handlovej, ďalšie už konkrétne veci, ktoré sa týkajú ďalšieho postupu. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.